Takže ahoj všetci, ja som Harvey a vítam z mojho ďalšom let's playom videi z hry Shakes and Fidget. Dnes je už nedeľa po Gold evente, už mám hospodu, takže sme sa trošku vylepšili, trošku dosť. A cech sme tiež dobre rozdielili. Takže chcel by som na začiatok spraviť také menšie promo nášmu cechu. Kto by sa chcel k nám pripojiť, máme pozíciu 4, takže my sme top. Ako môžete vidieť, sme top. Takže kto by sa chcel nám pripojiť, tak nám napíše o upozornenie level 20+, menšie nepíšte, lebo má to séria aj dosť na Facebooku. Všetci, že level 15 prosím pozním mne. Takže takým hráčom som tak trojuhlavu najradšej. Čiže ak by boli nejaký level 15 alebo tak, že hobíčka s gripom alebo tak by som pozval, a on by sa XP keď má gripa, ale inak ničkej má napríklad tento hráč. Napríklad. On má tigra, no dobre, počkaj, tigra, počkaj, napríklad iný hráč. Sorry, napríklad Asterit. Kúkajte, ten má Raptora, hej, a je level 11 a chce ísť k nám, že je houbičkár, takže, aha, no, on je houbičkár, určite. Takže bol by som rád, keby sa k nám pridajú hráči level 22, 20, 25 plus. Bol by som veľmi rád, máme tu houbičkára veľkého Medflyho, ktorý bude dávať houbičky, ako aj ja budem dávať. Zatiaľ mám len 50, ale to sa dobije. Bonusy už máme na 60% skoro. Hlavne nám chýbajú goldy houbičky, tak ani nie. Takže bol by som rád, keby sa k nám pripojíte, píšte mne, alebo pod video, alebo Bendy, alebo pod zeleníkovi do pošty. Takže level 15 má menší, pod 20 nepíšte. Takže my sa presunieme teraz na Shakea. Na S8 už máme po hospode. Tak si... Ja by som skúsil to podzemko. Prvého lupiča, tak dáme západu. Sa nestane nič. Dáme západníku. No vyzerá to slubne. Takže nič. Ale tu sa Kubuza potom páni červenú, tak to by som skúsil na jedného toho pána ťahnu. Ten je level 50, ale menej uberá. No ani nie. Tak skúsim ešte raz tohoto sokového učiča. Keď sa teda nič. No, mohli by sme ho nedať. Ty bol. Bol by sa rád, keby mi padol epik, lebo 19 podzemí máme 5 epikov a z toho 2 na šťastie. Takže sa ani ako epik pomaly nepočítal u mňa. To by sa vyhýbalo, Skúsime to ešte preklikať trošku. Bol by som rád, keby padol. Asi ho nedám. Kryt. Prosím. Tak. Prosím. Jo. A ide dole a zase bez epiku. Ja už to robím. Zase bez epiku. A ďalej tu mám niekoho stivého holonka, to už ani skúšať nebudem. Takže jedné podzemko sme sundali a dostali sme zase nič. 20 epikov. Či 20 podzemí 5 epikov. No, takže my sa teraz teda presunieme ešte na S18 hrám. Za kamarátovú postavu Dragobil. Musím ísť preštám Robin Quest a tak ďalej. Je to level 21, on mňa hobaj, ale ako tá postava je dobrá. Tak my si zautočíme napríklad na to 21, ktoré nemá gripina, tak on ja si ho okay. Jasné, keď to hráme, tak dáme každého. Ale dnes... nová zbraň. Bude pre neho lepšie. No, to bude. OK, tak my sa teda presunieme zatiaľ na S17, kde teda už nehráme, ale tak aspoň do let's playa to môžeme dať.
nech je trošku dlhší ten let's play. Takže máme tu aspoň elík 15%, to sa mi hodí. A čo je tu ešte, dáme tomu obratno 43, to by sme si mohli kúpiť. No to si nemáme. Počkaj, dneska Godven, takže tu máme ešte quest. Tu máme ešte veľa questu. OK, tak si skúsim aspoň kamenného obra, ktorého dávam. Tak by sme ho mohli dať. Dúfam, že by sme ho... No, takže sme ho nedali. Tak si dáme aspoň arénu. Tak. Si dáme aspoň tú arénu. Či quest, už som taký sprostý teraz. Tak, dáme si aspoň quest. Presníme sa teraz na S16. Kde mi skončila zmluva s Griffinom, tak som si kúpil Tigrika. Keď inžinier na výber nebolo, tak stajňa mi neponúkala nič lacnejšie. No, mohli by toho Griffinodraka spraviť trochu lacnejšieho, nie že za 25 to je moc. Lebo napríklad, no, Tigr stojí jednu húbku a 10 goldov, to je 30% a potom o 20% viac väčšie zviera už 25 húb. To mi príde také divné trošku. Tak skúsime si aspoň našetného trolla, ktoré... kritik. Hej, on mi dá. To je jasné, že on vždy. No neviem, kedy ho dám. Ja tam do toho podzemka radšej ani chodiť nebudem. Za chvíľku sme level 149. Ja by som si tú hliadku dal dole a dal by som si teda aspoň jedno pivko. My sa trošku opijeme aspoň. Aspoň takto. A mohli by sme si teraz skúsiť tú arénu na S18. Aby sme sa trošku posunuli hore. Tento uberal len 6000, to by sme mohli dať. To sme aj dali a dostali sme do albumu pár vecí. Ale ten album je furt bugnutý, ešte to neopravili. A toto tu funguje, ale... aj toto. To mám už na 58%. Ale to všetko je pokazené, lebo... bol ako... minulý týždeň vypili server z neznámych dôvodov a keď ho zapili, tak to bolo takéto pokazené. Takže ja by som sa učil z tohoto dielu, takže ešte raz, kto by chcel ísť k nám do cechu level 20+, tak nech nám napíše, radi ho pozveme a najlepšie by bolo, keby sa hlásia hobíčkári. Od hobby som aj dôstojník, keby dali nejakú viac hub. Takže ja sa s vami učím z tohoto dielu, dúfam, že sa vám páčilo, zanechajte like, odber a ja sa s vami učím. Čau, čau.